Ahojte, dnes si ukážeme, aký najmenší a aký najväčší nôž sa dá nabrúsiť na brúsnej sade od Worksharpu. Táto základná brúsna sada od Worksharpu sa vyznačuje tým, že je relatívne malá, preto sa na nej ťažšie brúsia väčšie nože. Pri menších nožoch je zasa problém ten, že ich čepel častokrát býva príliš úzka na to, aby bola pevne uchopená vo svorke. Dobre, poďme si teda ukázať, ako to reálne vyzerá. Začneme s maličkým nožikom od Moraknivu typu Eldris. Je to malý nôž, ale s dostatočne širokou čepeľou, takže by nemal byť problém ho pevne uchytiť a zároveň ho prebrúsiť. Že ako môžeme vidieť, takmer celá čepeľ je uchytená vo svorke, čo ale neznamená, že by sa nedal tento nôž brúsiť. Kameňom vieme prejsť pozdĺž celej čepele a ani zakrivenie tejto čepele nerobí problém. Ak teda budete brúsiť Eldris na tejto brúske, dajte si pozor na uhol výbrusu. Môže sa stať, že tento výbrus sa vám bude brúsiť veľmi ťažko. Poďme sa teda pozrieť na ďalší nôž a tým je nôž od Jokru, ktorý má dlhšiu čepel, ale tá čepel je oveľa užšia. Pri týchto nožoch býva problém ten, že už nie sú pevne uchopené vo svorke. Ak ich chceme pevne uchopiť do svorky, musíme tam založiť väčšiu časť čepele. Ako môžeme vidieť, z čepele trčí ešte necelý centimeter, vďaka čomu sa táto čepel ešte dá brúsiť a zároveň je pevne uchopená. Čepel tohto nožu je vysoká približne 16 mm, čo podľa mňa je hraničná hodnota, pri ktorej sa dajú brúsiť ešte nože na tejto brúsnej sade. Ak sa teda pozrieme na nôž, ktorý má nižšiu ešte tú čepel o čosi, všeobecne to platí o rezbárskych nožoch, tak uvidíme vlastne ten rozdiel. Ak si teda vezmeme rezbársky nôž, ktorý spravidla má škandinávsky výbrus, už pod správnym uhlom tento nôž nevybrúsime na tejto brúske. Nôž už nevieme pevne uchopiť tak, aby sme ho pod správnym uhlom vedeli vlastne brúsiť. Vo všeobecnosti platí, čím je čepel nižšia, tým viac ste obmedzení uhlom, pod ktorými viete brúsiť. Samozrejme, najsilnejšie to je vidieť pri škandinávskom výbruse, ale naopak pri noži, ktorý má fazetu, tam sa to ešte dá. Netreba zabúdať na to, že pri brúsení každého nožu musí byť dostatočne pevne uchopený vo svorke. Takže toľko o malých nožoch a poďme sa teda pozrieť na väčšie a na ťažšie nože. Vybral som si jeden z najťažších kuchynských nožov, ktorý môžete na tomto brúsiť, a to je vlastne sekáčik. Konkrétne tento od Dick Red Spirit. Problém pri takomto noži je, že je hrúbka samotnej čepele, kedy vlastne svorka dokáže poňať iba pár milimetrov tej čepele, čo vlastne zapričiní horší úchop tohto noža. Samozrejme, ďalšia vec je to, že samotná brúska sa prevažuje. Takže neodporúčam brúsiť takéto veľké nože na tejto brúske. Čo sa týka veľkosti samotnej čepele a dĺžky, už môžeme vidieť, že už je problém aj so samotným rozsahom. Takže takéto veľké nože už neodporúčam brúsiť na tejto menšej brúske. Pozrime sa na ďalší nôž, a to je nôž so špeciálnym tvarom. Čo sa týka samotnej výšky čepele, tento nôž dosahuje takmer 6 cm a to by som povedal, že je také maximum, čo sa dá ešte normálne brúsiť na tejto brúske. Na dĺžku má tento nôž takmer 20 cm. Čo sa týka dĺžky čepele, tento nôž od Tojiro typu Gyuto meria 24 cm a povedal by som, že toto je maximum, ktoré sa dá ešte brúsiť. Pri takto dlhom noži už je výrazne cítiť ten menší rozsah brúsenia. Brúsenie zaberá oveľa viac času a sme oveľa menej efektívni. Povedal by som ale, že 24 cm je už naozaj to najdlhšie, čo sa dá na to nabrúsiť. Pripravte sa ale na to, že toto brúsenie už bude oveľa pomalšie. Poďme si to zrekapitulovať. Najdlhší nôž, ktorý sa dá podľa mňa nabrúsiť na tejto brúske, bude mať 24 cm na dĺžku. Najvyššia čepel, ktorá sa dá nabrúsiť, je 6 cm. Čo sa týka hrubky čepele, neodporúčal by som nič nad 4 mm. Už pri 4 mm je problém ten, že svorka nedokáže ten nôž dobre obopnúť. Čo sa týka váhy, čím je nôž ťažší, tým viac prevažuje celú brúsku. To však nemusí byť problém, ak ju máte pripevnenú k stolu. A teraz tie najmenšie možné varianty nožov, ktoré sa dajú brúsiť. Najväčší problém bude pri malých nožoch so škandinávskym výbrusom, teda pri rezbárskych nožoch. Vo všeobecnosti platí, že rezbárske nože majú menšiu nebrúsenú plochu čepele. Preto je tieto nože ťažšie uchopiť a udržať ich stabilne v brúske. Pri menších nožoch platí, že čím je čepel nižšia, tým ťažšie je ho stabilne uchopiť. Na tejto brúske by som neodporúčal brúsiť nič, čo má čepel nižšiu ako 1,5 cm. Máte doma nôž, ktorý neviete, či sa dá nabrúsiť na tejto sade?
Pokojne nám to napíšte v komentároch a vieme vám to preveriť.